štáty v tomto konaní. Určite súhlasím s tým, čo povedal aj koniec koncov môj kolega pred chvíľočkou, že vzdelávanie je kľúčom k úspechu a je to jediný spôsob, ako môžeme bojovať proti chudobe a sociálnemu vylúčeniu, pretože ak deti pripravíme dobre, tak majú nižší predpoklad, že naozaj spadnú mimo sietí, ktoré sú vytvorené. Určite je dôležité podporiť kvalitné vzdelávanie. Myslím si, že spravodajkyňa to veľmi pekne a veľmi dobre vyjadrila aj vo svojom návrhu. Možno niečo, čo nepatrí do nášho výboru, ale rada by som spomenula, že chudoba sa často feminizuje, to znamená, že sú to hlavne mladé dievčatá, ktoré s nedostatočným vzdelávaním a nedostatočným prístupom k rovnosti sa potom dostávajú mimo sieti a stávajú sa potom chudobnými alebo hrozí im väčšia chudoba. Viackrát spomenuté dobrovoľníctvo, máme rok dobrovoľníctva. Je dôležité aj spomenúť a uznať, že napríklad mimoškolské aktivity, ktoré robia aj učitelia, aj iní dobrovoľníci, sú väčšinou naozaj na dobrovoľníckej báze a prispievajú určite sociálnej inklúzii a väčšiemu zapojeniu detí, či už do procesu vzdelávania, ale práve aj tou mimoškolskou aktivitou, aby sa viacej medzi sebou stávali takými rovnejšími, alebo tá rovnosť, aby sa medzi nimi zvyšovala. Takisto minulý týždeň, pred 2 týždňami prijatý radiofrekvenčný rámec, politika radiofrekvenčného spektra v Európskej únii, digitalizácia, internet pre každého je jedným z ďalších prostriedkov, ktoré môžeme využiť v boji proti chudobe a sociálnemu vylúčeniu, pretože práve aj cez internet sa dokážeme napríklad ďalej dovzdelávať a vieme vlastne podporiť to, čo si myslíme, že je dôležité. Čo bolo spomenuté pánom Biským, ako podporiť kultúru, napríklad ako môžete bojovať proti chudobe kultúrou. U nás napríklad existuje na Slovensku jeden veľmi pekný projekt, že ministerstvo školstva dáva deťom poukážky, všetkým deťom bez rozdielu sociálneho postavenia, ktoré môžu využiť len napríklad na návštevu nejakých kultúrnych podujatí. A tak sa napríklad deti dostanú do divadla, do kina, kde by sa možno vďaka svojim rodičom, ktorí nemajú peniaze, nedostali, ale práve tým, že štát napríklad takto podporuje, všetky deti majú možnosť vidieť niektoré veľmi pekné predstavenia. Čiže je to jeden z prostriedkov, ktorý sa môže využiť. Ďakujem veľmi pekne.